Každá kuchyňa má svoj príbeh. V mnoha domácnostiach aj v reštauráciách pracujú rúry na plné obrátky a pripravujú veľa jedál. Postupom času sa však v rúre hromadí masnota a zvyšky jedla, čo ovplyvňuje výkon aj chuť pokrmov. A práve tu prichádzajú na rad naše riešenia. Náš čistiaci gel na rúry a gel v spreji sú navrhnuté s jediným cieľom – urobiť čistenie rúr jednoduché a účinné. Gelová tuba umožňuje presné čistenie skvrn a grilovacích roštov, zatiaľ čo gelový sprej je ideálny na pravidelné čistenie a väčšie plochy, ako je napríklad dutina rúry. Výsledok? Čistejšia rúra, ktorá funguje lepšie a pomáha vašim pokrmom chutiť presne tak, ako majú. Veríme, že údržba vašich spotrebičov by nemala byť zložitá, len účinná.